Tento týždeň sa na celom Slovensku vyšplhali teploty na 10 stupňov a tak sa niekoľko motoristov rozhodlo pre výmenu zimných pneumatík za letné. Je toto obdobie naozaj vhodným časom na výmenu alebo by sme mali s prezutím ešte predsa len počkať? Tak ten vhodný čas momentálne už prichádza, záleží aj od pasma, kde žijeme. Výrobcovia odporúčajú väčšinou tých 7 stupňov. Jak je, jak je, menej ako 7 stupňom, tak by vlastne na tom aute mali ešte ostať zimné pneumatiky. Najdu sa aj motoristi, ktorí snahe ušetriť niekoľko eur uprednostnia celoročné pneumatiky. A čo hovoria odborníci? Určite hlavne kvôli bezpečnosti je lepšie mať zimnú sadu a letnú sadu. Niekto zvládne prezutie pneumatík sám vo svojej garáži. V posledných rokoch však stále viac motoristov využíva služby pneuservisov, ktoré sú technicky výborne vybavené. Veľa ľudí, veľa ľudí si to robilo koľkokrát doma a v podstate potom prichádzajú s rôznymi problémami, že kolesa hádžu, matky nedotiahnuté. A podobne. Na ľahkú váhu by sme po prezutí pneumatík nemali brať ani ich uskladnenie. Pretože nesprávnym uskladnením sa nám môžu pneumatiky poškodiť a výdavky sa nám tým pádom ešte zvýšia. Vhodné by bolo tú pneumatiku ošetriť, čo sa týka nejakým prostriedkom, napríklad nejakým oživovačom, aby tá pneumatika nesprhla. Doporučujú sa zimné pneumatiky uskladňovať nafúkane. Pneumatiky uskladňujeme na seba. Sú rôzne stojany, napredajú sa to, čo je dostupné, vlastne, že sa tie pneumatiky uskladnia, vzniká tam medzi nimi aj medzera, takže sú neni zaťažené. Nedoporučuje sa uskladňovať prázdne pneumatiky na seba, lebo potom tam môže vzniknúť poškodenie kordu v tej pneumatike, čiže potom môže pneumatika hádzať, môže byť nerovnomerná. Zisťovali sme aj ceny za prezutie pneumatík. Kým v nedalekej povazkej Bystrici sa ceny začínajú od 20 eur, Martine si za prezutie účtujú väčšinou o 35 eur. V Žiline sa priemerná cena pohybuje okolo 30 eur. Záleží však od toho, či meníte plechové alebo hliníkové kolesá a od samotného rozmeru.